My sme tu narazili už na slovo kríza, vy ste to spomínali, pán Kováč, tak skúsme si teraz zamyslieť nad tým, že aká funkcia prezidenta by mala byť v súčasnej ekonomickej kríze. Čo by mal prezident robiť? Mal by to aktívne riešiť túto situáciu, alebo mal by len pomáhať nejakú charitatívnu činnosť vyvíjať? Toto je skvelá otázka, ale o to ťažšie sa na ňu hľadá nejaká primeraná odpoveď. Ale aj tak sa domnievam, že jedna odpoveď existuje a tá odpoveď vlastne sa prihovára za to, aby tvárou v tvár tejto kríze, ktorá je povahu, domnievam sa, stále ešte dostatočne dobe na svete nikto nejak nepozná a neexistujú nejaké univerzálne recepty, neexistujú nejaké riešenia a ani domnievam sa, si nikto netrúfne hodnotiť, ako to vlastne ešte pôjde ďalej v najbližších týždňoch, mesiacoch. Ale čo je dôležité, je práve preto, aby sa tvárou v tvár tejto kríze objavili v spoločnosti viaceré hlasy. To znamená, aby neprevážil iba jeden návrh, aby neprevážila iba jedna strana alebo jedna vládna koalícia, ktorá sa pokúša s tým niečo robiť, niekedy úspešnejšie, niekedy menej úspešne, ale aby sa do hľadania odpovedí na túto krízu zapojilo čím viac dôležitých aktérov. Či tými aktérmi sú opozícia, alebo sú to povedzme nejaké nezávislé ekonomické kruhy, alebo sú to proste nejaké širšie spoločenské diskusie, alebo nakoniec sú to médiá. To sa v tejto chvíli na Slovensku nedieje. Naopak, niektoré riešenia, s ktorými prichádza súčasná vládna koalícia, ktoré asi v tomto prípade každý na Slovensku drží palce pre Boha, však to sa týka nás všetkých. A keby ktokoľvek z predstaviteľov súčasného vládneho establishmentu prišiel s riešeniami, o ktoré by mnohí ľudia, aj ekonomickí experti, považovali za rozumné a racionálne, tak predpokladám, že by našli žičlivé prijatie. Ale určite sa to nedá všeobecne povedať. Nikto sa tomu nečuduje, nakoniec ani iné vlády si s mnohými týmito vecmi nevedia poradiť. Ale vari málo kde inde, v iných krajinách vidíme to, čo vidíme na Slovensku. To znamená istú monopolizáciu odpovedí na túto krízu. To je absolútne neprimerané, to je nenormálne a to sa nám určite vypomstí a v tomto slovozmysle si myslím, hlava štátu by mohla dôležitým spôsobom vstúpiť do toho, že by sa usilovala či už svojím hlasom, alebo podporou práve týchto ďalších nezávislých autonómnych aktérov, ktorí by debatovali o takých vecných záležitostiach nakoniec, ako je ekonomická kríza. Táto rola môže byť veľká, pretože my naozaj nevieme, čo nás čaká. Tu sú predsa skupiny obyvateľstva, ktoré môžu na tú krízu ťažko doplatiť. My vôbec nevidíme, či tu môže dojsť aj nejakým sociálnym nepokojom. A keď hovorím o všetkých negatívach a ešte stále nevidíme, ako som na začiatku vravel, ako prípadne aj túto krízu využiť ako príležitosť. Aj k tomu môže hlava štátu povedať. A nemusí byť pritom akurát ekonóm. To nie je podstatné. Podstatné je, že to je politik alebo politička, ktorá obrazne povedané sa usiluje vidieť za roh a myslieť do budúcnosti. Myslím si, že to bola výborná definícia vlastne tej pozície, ktorú by prezident mohol zohrávať v situácii finančnej krízy. No, naozaj na Slovensku je iná situácia. Uvediem ako príklad, že vlastne tá finančná alebo hospodárska kríza už zúri niekoľko mesiacov. Náš pán prezident mal pred niekoľkými týždňami prejav v Národnej rade, kde aj poukázal na rôzne súvislosti a okrem iného pochválil vládu za to, že veľmi kooperatívne pristupuje k návrhom pochádzajúcim z rôzneho prostredia. Dokonca hovoril tam aj opozícii o riešeniach tejto finančnej krízy. Ja neviem síce, z čoho vychádzal, ale úplnou iróniou osudu 3 týždne po vystúpení pána prezidenta táto vládna koalícia de facto zmarila rokovanie mimoriadnej schôdze Národnej rady iniciovanej opozíciou práve k finančnej, teda ekonomickej kríze. Tak myslím si, že je naozaj bazálnou úlohou pána prezidenta dnes apelovať na všetkých politických aktérov, v tomto prípade ale na členov politicky mu blízkej vládnej koalície, aby akceptovala všetky rozumné návrhy, ktoré pochádzajú z rôzneho prostredia. Myslím si, že Rada vlády pre hospodárskú krízu nie je tou inštitúciou, ktorá naozaj môže zhrnúť všetky rozumné riešenia, návrhy na rozumné riešenie. Je to naozaj spolok lobistov. Musím povedať, že v tomto ako niektorí predstavitelia opozície majú pravdu. A keď porovnávame zloženie Českého nervu, podobné organizácie, podobné inštitúcie alebo rady, tak vidíme, aký odlišný prístup bol pri formovaní takéhoto telesa. Ale náš pán prezident bohužiaľ dnes skutočne v kľúčovom okamihu, v zlomovej situácii de facto
svojim mlčaním dáva carte blanche vládnej koalícii na veľmi nekonsenzuálny a v konečnom dôsledku, podľa môjho názoru, aj škodlivý prístup pre celé obyvateľstvo Slovenska. Dobre, no čo by mal konkrétne robiť? Mal by založiť nejakú pôdu pre diskusiu, alebo čo konkrétne by mohol urobiť, okrem toho apelovania? Tak myslím si, že by mohol demonštrovať tú otvorenosť, o ktorej hovoril v súvislosti s vládou. Podľa mňa, tak povedať, netrafil do čierneho, pretože tá ústretovosť bohužiaľ doteraz sa neprejavuje, ale mohol by on napríklad zvolať, ja viem, že dnes pár dní pred voľbami to nie je možné, ale mal na to dosť príležitosti a času, aby zvolal neformálne stretnutie zástupcov teda podnikateľského prostredia, ekonomických expertov, predstaviteľov rôznych spoločenských síl, vrátane politických strán, vrátane opozície, vrátane vládnych strán, samozrejme. Má na to ako všetky predpoklady a všetky možnosti, ako neformálna debata, povedzme pod zaštitou prezidenta je celkom primeraná v takejto veľmi nezvyklej situácii. A myslím si, že aktívna hlava štátu by mala už ako si vnútorne pociťovať túto potrebu a realizovať ju. Ďakujem. Milan Zemko, nech sa páči. A bude to analógia práve s obdobím Michala Kováča. Michal Kováč sa na začiatku tiež, a to bolo v čase, keď sa konštituovala Slovenská republika, bolo treba tiež koncentrovať, pokiaľ možno tie intelektuálne kapacity, ktoré boli k dispozícii, tak sa snažil vytvárať také fóra ekonomické. Za chvíľu bolo vidno, že Mečiar si to nepreje ako predseda vlády. Čiže najskôr tam ministri chodili, potom prestali chodiť a potom to zrejme vyznelo pre vládu a tak ďalej ako trucpodnik. Čiže obávam sa aj v tomto prípade. Samozrejme, od Gašparoviča nemôžno čakať nejaké zázraky. Ale viem si veľmi dobre predstaviť, že keby sa o to pokúsil, čo navrhuješ, Gríša, tento prezident, tak by sa to tiež vnívalo ako trucpodnik. A samozrejme, to, čo je trucpodnik, sa musí zásadne odmietnúť. Tak neviem, či Gašparovič toto aj po tejto stránke vníma, že by nepomohol veci. To je ten problém, ktorý zaznel aj od Martina, aj od teba, že táto vládna garnitúra, zdá sa, že odchovancov VUMLu pre mladších Večernej univerzity marxizmu-leninizmu, nie je otvorená k tomu, keď je pri moci počúvať aj iné hlasy. Bohužiaľ. Ale, ak môžem spomenúť včerajší trpko, ironický komentár Jura Hrabka v SME, ktorý poukázal na to, ako dosť nešikovne zase aj tá opozícia postupuje a ako vlastne prihrala k tomu, aby tá mimoriadna schôdza bola odmietnutá. Takže je to trpké.